Mesiac úcty k starším pokračoval ďalším tradičným podujatím. Pripravila ho Skalická jednota dôchodcov. V Dome kultúry sa 18. októbra zišli jubilanti, ale i ďalší členovia jednoty. Predsednička Hana Hošková privítala okrem seniorov aj hostí. Primátora Skalice Ľudovita Baráta, viceprimátora Petra Pagáča a poslanca Mestského zastupiteľstva Skalica a predsedu Komisie pre sociálne veci, zdravotníctvo a bývanie Alexandra Tóta. Primátor sa jubilantom krátko prihovoril a potom obaja predstavitelia mesta osobne pogratulovali jubilantom. V rámci kultúrneho programu sa najprv predstavila tanečná skupina Základnej umeleckej školy Skalica Taxis a potom sa seniori až do večera zabávali pri hudbe a speve kapely Duo Rubín.